a môžeme ísť na to. Vítajte späť na mojom kanáli a v dnešnom videu sa troška vrátime v čase, bude to také spomienkové video, kde si zaspomíname na rok 2016-2017, kedy tieto videa, alebo teda takýto štýl videí najviac fičal počas augusta, teda pred školou. Ide o back to school nákup, alebo teda taký klasický názov je haul, zároveň tu budete mať aj giveaway, klasický názov je súťaž, takže vlastne tieto veci, ktoré tu môžete vidieť, môžete získať buď prostredníctvom súťaže tu na YouTube, pod videom, alebo u mňa na Instagrame. To ešte ale predbieham, to malo byť len taká upútavka, aby ste tu vydržali dlhšie ako 30 sekúnd. A teda v dnešnom videu by som vám veľmi rada ukázala moje výtvory, teda môj najnovší počin, čo sa týka školských zošitov. Ukážem vám veci, ktoré si kupujem aj dodnes, aj napriek tomu, že teda nechodím 5 rokov do školy, pretože mám istú závislosť. Rada zbieram kancelárske potreby. Takže ak sa vám náhodou dnešné video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, čo je vlastne podmienka na to, aby ste sa mohli zapojiť do súťaže. Palec hore, byť odberateľom a dole do komentáru mi napíšte nejaké aspoň dve pozitíva a dve negatíva učenia sa v karanténe. Tak ako ste to vnímali a čo vám to dalo, po prípade čo vám to zobralo. Vy ste asi už zvedaví, že čo tu mám za sebou, takže môžeme ísť na video a ja dúfam, že vás bude baviť. Začala by som asi takou najdôležitejšou vecou, ktorú potrebujete v škole a tým sú zošity. Ak ma sledujete už nejaký čas na sociálnych sieťach, tak viete, že mám projekt Inspiary, ktorému sa venujem popri tomuto všetkému, čo mám na sociálnych sieťach. Nechcela by som to nazývať merchom, pretože merch je niečo, čo je vašou súčasťou, keď ste aktívni na sociálnych sieťach a máte nejaký dosah a zástup ľudí, ktorí vás radi podporujú. Ja by som to nazvala skôr projekt Zadné vrátka, keď sa náhodou rozhodnem skončiť so sociálnymi sieťami, a je to výroba kancelárskych potrieb. Pred pár dňami som predstavila novú kolekciu zošitov, volá sa Boho. Začne mojim najobľúbenejším a tým sú malé dúhy. Má špeciálny štrukturovaný povrch. Každý zošit je z iného materiálu. Toto máme matné, toto máme vrúbkované a toto je lesklé. Ak si kúpite linajkový, tak vo vnútri máte vlastne predkreslené bodky na okraje, pretože za mojich čas, neviem, či sa to doteraz robí, sme si kružitkom museli prepichnúť všetky strany a potom si to pravítkom spájať kvôli okrajom. Nie každý inklinuje k okrajom, pokiaľ teda nie je na základnej škole. Na strednej už nebudete nosiť ani pera so sebou. A teda tento malý zošit má aj svojho veľkého parťáka. Je to veľká dúha, je dostupný buď v linajkovej verzii, alebo v mriežkovanej. Druhý A5-kový zošit je zošit s názvom Baba. Veľmi originálny názov, ale prišlo mi to také trefné a vhod. Tento zošit je dostupný buď v mriežkovanej verzii, alebo v linajkovej. A taktiež má svojho parťáka. A tým sú slnečnice. A slnečnice sú dostupné iba vo verzii linajok. No a posledný, ktorý tu máme, A5-kový zošit je Notes, alebo Notes. Ja ho nazývam Notes, pre mňa je to také poslovenčtené. Je dostupný v bodkovanej a v linajkovej verzii. Tieto bodky ste si konkrétne vypýtali vy, pretože s vami dosť komunikujem cez Instagram. Aj keď som vytvárala tieto zošity, tak som sa vás pýtala, či chcete linajkové, mriežkové, veľké, malé, aby vám vyhovoval čo najviac, pretože vy ste tí ľudia, čo to budú využívať, takže aby ste si to nekúpili a potom to zapadlo prachom, ale aby to malo teda reálne využitie. Tento zošit s bodkami môžete využiť buď na kaligrafiu, keď sa chcete naučiť nejaký krasopis, alebo si viete z toho spraviť taký plánovač. No a tento zošit má svojho parťaka taktiež, je to OK, idem na to, a je to vlastne slogan, ktorý by vás mal prinútiť ísť na to. Proste keď sa vám nechce učiť, tak chytíte ten zošit a pozrite sa, že OK, idem na to, povedal to Patra, tak idem na to aj ja. Neviem, či si to niekto povie, ale bolo by to milé, ak by si to niekto povedal. Zakladač som využívala až na strednej škole, kedy som sa chcela hrať na dospelú a nechcela som používať detské zošity. Jeden z vás vyhrá taktiež takýto zakladač, ktorý som už stihla vyplniť takýmito vecami. To je ako ten kufrík, viete, keď otvárate kufriky, alebo teda tá súťaž, kde otvárajú kufriky s peniazmi, takže čo tam je, čo tam je? Papiere. Sú tu takéto organizátory, milujem organizovanie veci, to je moja závislosť extrémna. Zároveň som sem dala pár euroobalov a potom je tu klasický papier na písanie. K zošitom neodmysliteľne patria aj pera, takže sa presúvame na ďalšiu kategóriu a tým sú písacie potreby. Písacie potreby sú taktiež veľká vášeň z mojej strany.
Prvé sú klasické pera, ktoré používam vlastne už tretím rokom a sú to Pilot Pen pera. Konkrétne je to Acrobaltip, pretože tento hrot je super, ťahá sa to dobre, nevysýchajú tie pera, sú tenké hroty. Na poznámky by to bolo ideálne, ja si s tým zapisujem vždy môj plánovač. Pre Stabilo je charakteristický tento štýl. Najviac sa mi spájajú práve s plánovačmi. Takže ak by ste si naozaj chceli kresliť plánovač do toho budkovaného zošitu, tak vám najviac odporúčam čierny liner. Je to takáto tá tenká ako keby fixka s tenkým dokonalým hrotom. Nie je to spolupráca, to vám musím vlastne upozorniť dopredu, pretože už minule mi niekto napísal, že mám všade spoluprácu. Nie, toto som si kupovala za svoje. Aj tieto pera som si kupovala za svoje. Sama ich využívam, takže si ich sama kupujem. Aj napriek tomu, že mám spoluprácu na Instagrame s nimi, ale to je všetko označené, takže toto nie je spolupráca. Je to len dobré odporúčanie. Som bežný človek, ktorý bežne používa takéto veci, tak si nemyslím, že by som sa mala niečím tajiť a pýtať si za všetko peniaze. Keď som už pri farbičkách, tak by som rada spomenula aj zvýrazňovača. Dva typy zvýrazňovačov s krásnymi pastelovými farbami. Dávajte si pozor, čo tým prepisujete, alebo minimálne to aspoň nechajte poriadne uschnúť, alebo to potom využívajte iba na podčiarkovanie textov. A našla som takéto krásne pastelové ceruzky, ktoré som si zobrala aj ja. A aj napriek tomu, že už takéto klasické ceruzky ja nevyužívam, tak som mala proste potrebu si ich vziať, pretože sa mi veľmi páčili a určite ich budem využívať na fotku. Mám tu ešte dva peračníky, jedno je Hello Sunday a jeden je takýto krásne kvietkovaný, takže tento kvietkovaný ide do YouTube súťaže a takýto rúžový pastelový ide na Instagram. A v neposlednom rade tu mám ceruzky, pretože ceruzky sa vždy hodia do školy. Sice na strednej škole som ceruzky nevyužívala, ale neviem, kto to vyhrá. Ak to vyhrá niekto na základnej škole, tak si myslím, že sa poteší. A ak to náhodou vyhrá niekto, kto rád vyfarbuje a kreslí, tak sa taktiež poteší. Keď to vyhrá náhodou niekto, kto nekreslí ani nevyfarbuje a chodí niekam inám, tak sa možno aspoň poteší, že som to chytila ja. Takže to teraz poriadne ošahám. Máme za sebou zošity, písacie potreby a teraz môžeme ísť na tému organizácia. Plánovače vám vedia uľahčiť život v tom, že nebudete mať nejakú psychickú záťaž, pretože keď máte spraviť 10 vecí a počas jedného týždňa, tak je to prirodzené, že sa proste nejak pozabudnete, vyletie vám to z hlavy alebo proste budete mať zmetok a teraz udržiavať všetky informácie dáva troška zabrať k takým základným plánovačom do školy. Je rozvrh hodín, je to krásne hrubý papier. A ako som už teda spomínala, komunikujem s vami cez Instagram a tam som sa vás dosť často pýtala, koľko hodín máte v škole. Takže som ho spravila tak, aby vyhovoval viacerým ľuďom. Máte to od 0. po 9. hodinu. Ďalej som si sem pripravila miesto na poznámky, krúžky a prázdniny. A na úplnom spodku je kalendárium od septembra do júna. No a potom máme zadnú stranu, ktorá je tento rok prázdna, takže mi môžete kľudne napísať dole do komentárov, čo by malo byť na zadnej strane. Môžeme sa teraz presunúť na ďalší produkt z Inspiery a tým je konkrétne plánovač. Na Inspiery nájdete 3 typy plánovačov. Denný a nákupný zoznam, druhý je týždenný plánovač veľkosti A5, ktorý je najväčším headlinerom celých plánovačov, pretože sa najviac kusov predalo práve z tohoto druhu. No a tretí je mesačný plánovač a ten je vo veľkosti A4. Sedí mi úplne najviac. Nie sú tam veci, ktoré by som zatiaľ menila a toho používam aj ja sama. Tu je dôkaz. Tu mám augustový plánovač. Má to tu krásne vypísané. Vždy, keď som vymýšľala nejaký plánovač, tak som si vymyslela grafiku. Týždeň, dva som ho používala a tam som si spisovala, že čo by som vlastne prerobila, čo mi tam chýba a čo tam je navyše. Takže vlastne testovala som to sama na sebe, nebolo ublížené žiadnemu zvieraťu. Teraz by som vám chcela ukázať troška detailnejšie tie plánovače. Takže hore máte dni v týždni, tam si zakružkujete, ktorý deň idete plniť tieto úlohy. Dve bodky na začiatku sú na dátum. Máte tu potom niekoľko okienok s možnosťou si to vlastne odškrtnúť potom, či to máte hotové. A dole máte nápady na raňajky, obed, večeru. Keď to otrhnete alebo otočíte, máte čo dnes kúpim, kde a prečo, čo budete variť, kam pôjdete nakupovať. Veľký zoznam. V týždennom plánovači máte 7 okienok, kde si teda môžete odškrtávať, čo ste už spravili. Ak by vám náhodou nevyšlo, tak si to môžete napísať ešte do poznámok.
A tuto dole máte okienko so smajlikmi a s číslami, aby ste si zakružkovali, aký bol váš týždeň. Máte tam, za čo ďakujete a čo by ste chceli zmeniť. Aby to bolo aj pozitívne z obidvoch strán, že nie len teda ďakovať, ale aj sa zamerať na to, že keď sa vám napríklad niečo nepáči, tak nejak analyzovať ten problém a pracovať na ňom. A teraz môj milovaný mesačný plánovač, ktorý je môjim najväčším obľúbencom, pretože mi najviac pomáha. Tu vidíte všetko poriadne, čo vás čaká, čo už máte hotové a na čo by ste nemali zabudnúť. Keďže som chcela, aby si to mohli objednať aj Česi, tak som spravila to, že slovička, ktoré máme najviac odlišné, som si dala, ako aby ste si to sami vyplnili, takže sem si napíšete mesiac. Dôležité dátumy, narodeniny, meniny, oslavy, sviatky. Keď máte povinnosť a nemáte k tomu daný dátum, tak si to napíšete sem a potom si to už len priradíte k danému dňu. Ak ste náhodou aj vy človekom, ktorý toto obľúbuje, tak určite vám odporúčam si kúpiť buď samostatný plánovač, alebo potom máme ešte taký plánovací balíček. Keď už hovorím o plánovaní, tak tu máme ešte veľmi dôležitú vec, za tým sú nálepky. Rýchle, rýchle, rýchle. Na jednom papieri máte, to vám musím spočítať, koľko tam je dokopy nálepok, chcem vám to dám vedieť. Máte tam nielen, čo musíte spraviť, máte tam dokonca aj počasie. A potom sú tu ikonky s činnosťami, čiže idem k doktorke, učím sa, stretnutie, písomka. A potom sú tu takéto klasické nálepky, ktoré sú moje úplne prvotiny. Toto bola jedna z prvých vecí, ktoré sa začali predávať na Inspiary a doteraz sa to vypredáva, ja nechápem. A veľmi pekne vám ďakujem. A v tomto platičku máte vlastne také tabulky, kde máte povinnosti a písomka. Ja by som navrhovala osobne, aby ste si nálepku písomka nalepili do vnútornej strany zošita. Teraz keď budete mať písomku, tak si tam napíšete, kedy máte písomku, z čoho máte písomku a potom si tam môžete napísať buď známku, alebo si to odškrtnúť, že hotovo, mám to za sebou. Ja som za takéto veci, veľmi sa mi to páči, som veľmi rada, že môžem robiť takéto zaujímavosti do školy na to, aby vám to možno nejako uľahčilo alebo minimálne spríjemnilo školský deň a celkové učenie. Ja viem, že je to ťažké a mnohí z vás by chceli z tej školy vypadnúť, ale ja vám úprimne závidím tie vaše možnosti, ktoré máte. Pretože naozaj, je to síce také dospelácké klišé, ale naozaj sa nemusíte o nič starať. Nie ste zodpovední, teda jedine za čo ste zodpovední sú známky, kvôli ktorým nespadne celý svet. Hej, ak to odflaknete, tak je to zlé, ale ak náhodou neviete niečo, nič sa proste nestalo a opravíte si to. Veď predsa nemusíme všetko vedieť 100%. Ten nátlak na tie decka, ktorý je vyvíjaný zo strany rodičov a škôl, mi príde niekedy tak chorý, že proste decka potom odchádzajú s rôznymi traumami a nie sú sebavedomí a potom si v práci pýtajú málo peňazí. Je to o tom, akých máte rodičov. Ak náhodou sa ich bojíte, treba im to vysvetliť. Veď ste ich deti, proste je tam tá emócia. Takže aspoň takto by som nejak chcela vás podporiť v tom, že neberte školu ako koniec sveta, bude aj horšie. No a hlavne učte sa tam. Využívajte ten čas v škole na to, aby ste sa učili v škole a nemuseli sa učiť doma. Pretože aj ja som to mnohokrát spravila, že som proste spala na hodine, že som ignorovala učenie. Keď som si to zapisovala, tak som to zapisovala len z donútenia, že musím. A potom prídete domov zo školy, kde ste boli 7 hodín a musíte sedieť ďalšie hodiny nad tým učivom, ktoré ste preberali v škole. Takže treba sa troška zamyslieť aj nad týmito vecami, že aký účel má tá škola, že známky nie sú nástrojom trestania. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za vašu účasť na tejto jazde plnej krásnych vecí do školy. Ak sa chcete zúčastniť súťaže a vyhrať niektoré veci z tohoto, čo tu boli ukázané, nezabudnite dať like na video, odber hodiť a do komentáru mi napíšte nejaké tie plusy a minusy učenia sa v karanténe doma. Takže majte sa zatiaľ pekne, pozdravujte doma, tešte sa do školy a vidíme sa na budúce. Ahojte.